Dobré ráno, keďže bývame tuto a Atlantický oceán je hneď tuto, rozhodol som sa, že každé ráno budem chodiť do oceánu. Idem vám ukázať, ako vyzerá deň J1 študenta v Amerike. Keďže tu máme Atlantický oceán, voda není najteplejšia, máva nejakých 14-15 stupňov, čo je na ráno celkom svieža sprcha. Po ceste domov z pláže zvyknem zavolať ešte domov, mamčí, babčí, ale dneska to preskočím, lebo som hladný a idem si urobiť buď nejaké raňajky doma, nejakú pražničku, alebo sa po ceste zastavíme na nejaké raňajky rýchle. Boli sme leniví robiť raňajky, tak ideme na raňajky. Prečo nie? A prečo, hej? Zaslúžime si dneska. Anything else? Large cappuccino. Large cappuccino? American. Toto? 7,50. Skús to ochutnať, daj review. $70. Chutí to tak, ako to vyzerá, čo som tu. Čaute, pozdravujem všetkých sledovateľov a priaznivcov Petrovho kanála. Daj zvonček, daj odber, potom zdarma Peter posiela sladkosti. A ideme makať, pracovať. Welcome to York's Wild Kingdom, the amazing amusement park of York, Maine. Good morning! Prvá úloha dnešného dňa je prichystať tento stánok, spraviť pice, spraviť popcorn, spraviť cookies, doplniť zásoby a nech to tu fičí. Keď je prichystaný stánok s jedlom, stánok za mnou, je čas prichystať stánok predo mnou. Zmrzlinový stánok. Všetko je prichystané a je čas na obednú prestávku. Máme pol hodinu na to, aby sme sa najedli, oddychli, mali čas pre seba. Hi. Yeah. One, two. You don't have to worry about filtering. Práve mi bol môj kolega povedať, že dnes nerobím do 7, jak som mal robiť, ale iba do 5. Po 5 Sara končí, prišla na návštevu spočítať nejaké doláre. $5:30. Končíme na dnešný deň.
Zvyčajne zatváram ako posledný, už tu nikto nie je. Všetky kolotoče sú zavreté, hlavný stánok s jedlom je zavretý, všetko je poupratované. Sa stáva, že ľudia zabudnú niečo. A dnes zabudli kočiar. Keďže dnes nie sú žiadne vlny, nemôžeme ich surfovať po robote. Nie, že by sme chodili strašne veľa surfovať, alebo že by sme surfovali každý deň po robote, ale dnes bol ten deň, kedy sme sa chceli vybrať na surf. No, keď nie sú vlny, nedá sa surfovať. Každý utorok je v Yorku Reggae Night a dnes je utorok. Wow. Babi išli na spoločnú večeru. Ja som ostal doma, trošku som sa oholil a idem na krátku prechádzku. Asi to tiež spojím s nejakou večerou, zoberiem si nejaké burrito a prídem domov dostrihať videá, ktoré som ešte nestihol dostrihať. Po ceste stretol tieto dve kočeny a ideme na desert. Vlastne ja idem na hlavný chod na pláž a babi idú na desert. I have no idea what you're We saying. love Hannah. Z pláže sme sa presnuli minulý týždeň ešte na diskošku, ktorej nemáme veľa videí, ale chcel som povedať, že nechodíme každý deň na raňajky, ale varíme si pekne doma poctivo aj raňajky, aj večeru. Šetríme prachy, aby sme mali na cestovanie. Pozdravujeme všetkých našich sledovateľov, fanúšikov a ľudí, ktorí nám píšu do Ameriky, ako sa máme, čo robíme, jak sa nám darí. Posielame pozdraví, nazdars. Vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol môj deň v Amerike ako študent.